Na začiatku novembra minulého roku bola prinesená dvojročná Kamilka na pohotovosť okresnej nemocnice. Tam, už to pôjde, tam teda, ako sme mohli vidieť, tak bolo rozhodnuté o akutnom preklade. Počas toho prekladu, alebo počas príprav a počas samotného prekladu boli známe už prvé výsledky. Najzávažnejší bol údaj o život ohrozujúcej anémii, hodnota hemoglobínu 29 gramov na liter. My sme teda prijali šokové dieťa s minimálnou spontánnou aktivitou, s opuchom tváre, dolných a horných končatín. V tom fyzikálnom náleze tam bol prítomný masívny auskutačný nález chropiek a vrzotov. Ak sme teda chceli od rodičov vedieť nejaké anamnestické údaje, tak to bolo veľmi ťažké. Rodičia boli simplexne neschopní odpovedať na základné otázky. Podľa nich bolo to dieťa inak zdravé. U nás teda bola potvrdená tá život ohrozujúca anémia 24, hemoglobín 24, mierne zvýšenie tých zápalových parametrov, veľmi ťažká hypokaliémia, takisto s EKG korelátom a ďalšie hodnoty, ktoré rozprávali jednak o renálnom, jednak o hepatálnom zlyhaní. Stabilizácia stavu si vyžiadala niekoľko dní, naozaj bola potrebná intenzívna starostlivosť, takto vyzerala Kamilka po úvodných dňoch. Už teda prvý pohľad nám prezrádza, že ide o veľmi ťažko podvýživené dieťa s veľmi ťažkou anémiou, psychomotoricky retardované. Čiže zrejme sa nejednalo o akútny problém, ale skôr o problém dlhotrvajúci chronický, ktorý v takúto akútnu epizódu vyústil. My sme teda patrali po tej anamnéze. Kamilka sa narodila v termíne s normálnou porodnou hmotnosťou. Bola síce opakovane hospitalizovaná, hlavne pre dystrofiu, anemizáciu, opakované infekty dýchacích ciest, ale závažné a dôležité boli dve informácie v osobnej anamnéze. A to defekt predsiedňového septa, ktorý teda ten defekt bol že vraj ambulantne sledovaný, takisto bola plánovaná kardiochirurgická operácia a chirurgické riešenie. A teda ešte závažnejšia informácia, a to atrézia pažeráku. Táto atrézia bola síce v druhý deň života operačne, end-to-end anastomózou, vyriešená, ale teda chirurgické kontroly, ktoré boli potrebné v ďalšom priebehu s najväčšou pravdepodobnosťou vôbec neboli realizované, hlavne pre nespolupracujúcich rodičov. My sme teda vykonali kontrastné vyšetrenie pažeráka a to dokázalo prítomnosť benignej stenózy strednej tretiny, vidíte šírka 5 mm, dĺžka takmer 2,5 cm, ešte sa tam nachádzala mierna prestenotická dilatácia. Ako dlho tam teda táto stenóza už bola, to je ťažké zistiť, ale je isté teda, že viedla k poruche príjmu potravy, najmä tuhej stravy, a to všetko vyústilo potom tú ťažkú proteínovú energetickú podvýživu, zaostávanie vo vývine, opakované infekty dýchacích ciest, k chronickej anemizácii, či už na nutričnom alebo nejakom chronickom krvácaní, teda s refluxom, s ezofagitídou. Ak si pripomenieme, že teda táto Kamilka mala choré srdiečko, tak potom sa nemôžeme čudovať, ako to nakoniec skončilo. My sme Kamilku preložili na vyššie pracovisko do Bratislavy, tam boli realizované potrebné vyšetrenia, boli preliečené opakované infekty, zabezpečená nutričná podpora, tak bola Kamilka schopná približne po 60 dňoch podstúpiť dilatáciu tejto stenózy v jednom sedení. Plánoval sa aj preklad do detského kardiocentra, ale ten bol kontraindikovaný pre prítomnosť respiračného infektu. A tak sa takmer po 3 mesiacoch Kamilka, ale už vo mnoho lepšom stave, vrátila ku nám do Popradu. My sme pokračovali v nutričnej podpore, ale na nešťastie teda kontrolná ezofagografia dokázala recidívu stenózy, tak Kamilka opäť putovala na vyššie pracovisko, tentokrát do Martina, kde je dodnes. Tam opäť niekoľkokrát bolo potrebné preliečenie infektu. V súčasnosti by mala prebiehať dilatácia balónikom, ale v 3 sedeniach. A teda uvažuje sa o zavedení pažerákového stentu. Ten môže byť buď pevný alebo biodegradovateľný, to sa teda ešte teraz nevie, ako sa o tom rozhodne a či to vôbec bude reálne. Trošku z teórie, atrézia pažeráku je vývojová vada tráviaceho systému, ono vyžaduje teda chirurgické riešenie už v prvých dňoch života. Veľmi časté sú pooperačné komplikácie, z najčastejších je to benigná stenóza ezofagu, respektíve refraktérna striktúra. Manažment takejto striktúry nie je veľmi jednoduchý. V prvej línii
teda môžeme využiť endoskopickú opakovanú dilatáciu pomocou balónikov, ale ako vidíte, tá je zaťažená približne v tretine prípadov recidívami. V ďalšom teda môžeme využiť lokálnu aplikáciu špeciálnych liečiv, tie vo všeobecnosti inhibujú proliferáciu fibrotického tkaniva, alebo teda je tu aj možnosť zavedenia stentu. Tam je buď teda tzv. Pevný stent, ktorý po zavedení v určitom čase vyžaduje chirurgické odstranenie, alebo biodegradovateľný, ten degraduje približne po 4 až 6 týždňoch od zavedenia. Tu je ale dôležité povedať, že v pediatrickej populácii je naozaj veľmi málo skúseností. Rôzne centra majú rôzne názory na tieto postupy. Nehovoriac o tom, že biodegradovateľný stent musí byť pripravený na mieru, čo nie je lacná záležitosť. A literárne údaje o takýchto pacientoch je ich naozaj málo. Rádovo, celosvetovo sa jedná o desiatky pacientov. Čiže keď sa vrátime ku Kamilke, záverom len tak pre zaujímavosť spočítame dĺžku hospitalizácie. Do dnešného dňa je v nemocnici nepretržite 137 dní a v úvodzovkách najazdila pri tých prekladoch už takmer 800 kilometrov. A čo ju teda ešte čaká? Ako som hovoril na predošlom slajde, že v pláne je tá balónikovitá dilatácia, ktorá by mala práve teraz prebiehať, tam sa počká na efekt a zhodnotí sa zavedenie stentu. Toto všetko by malo zabezpečiť adekvátnu výživu, ďalšie prospievanie Kamilky, možno teda aj obmedzenie infektov, aby nakoniec teda Kamilka mohla postúpiť operáciu srdiečka. Ak by aj všetko teda bolo ideálne, optimálne a podarilo by sa zoperovať to srdiečko, tak teda čo Kamilku čaká v ďalšej budúcnosti a hlavne čo sa stane po návrate do sociálnych podmienok, odkiaľ ona pochádza, tak na tieto otázky je veľmi ťažké odpovedať. Je to, zrejme nevadí, ona sa usmieva. Keby tu bola so mnou, tak by poďakovala za vašu pozornosť. Ďakujem veľmi pekne.